Vážená pani Rotová, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som touto formou vás pozdravil a prejavil radosť nad tým, že už druhýkrát po sebe preberám záštitu nad týmto významným podujatím. Podujatie Roma Spirit je oslavou neviditeľných ľudskoprávnych hrdinov. Prečo hovorím o neviditeľných hrdinoch? Hovorím preto, lebo sú to ľudia, ktorí často v rámci svojej profesie alebo aj na dobrovoľníckej báze prispievajú k tomu základnému právu človeka, keď je príslušník menšiny, byť začlenený do väčšinového života. Vážim si činnosť týchto hrdinov preto, lebo v porovnaní napríklad s mojím úradom, kde mám za sebou ústavu, kompetencie, kancelárie a štátny rozpočet, títo hrdinovia nemajú nič z toho. Takže ešte raz mi dovoľte prejaviť radosť nad touto záštitou a zaželať všetkým laureátom a laureátkam veľa zdaru a teším sa už teraz na pripravovaný gala večer.